Karinka, prosím ťa, zdvihni tam ten papieriček. Jasné, Miňko, takto. Inak umelecké meno Kajla. Ježkové oči. Čo? Čo? Neviem ti to takto z hlavy povedať. No, vieš, ale mám ti taký jakýsi blbý pocit. Miňo, jaký blbý pocit? Však hovor. No, taký, že sa stane. Že sa stane nejaký prúser. Jaj, no takto na kruizovej plavbe sme mali takého kapitána, ktorý furt mal blbý pocit. Môže, že uviazneme. No a? No. A... No a uviazli sme. Nič mi to... Pane Bože, prečo mi to robíš? Čo? Ale nič. Ak ja len... Aha, prepáč. Pracuj. Attila! No tak čo? Tak čo, jak to ide? Jak ide trampolínka? Prúži. Čože, že to nejde tak, ako sme si mysleli? A čo, nezarába? Koľko? Jakú? Koľko? Len toľko? Počúvaj ma. Napíš tam, že na 5 minút... Na 5 minút 2 eurí. To už tam máme. Tak daj tam veľkými písmenami, že akcia. Končím. Ahoj, Miňo. Ria! Jej, dobrý. Dobrý. To je kto? No, neviem ti to takto z hlavy povedať, ale ona tu normálne pracuje. Hej, a čo pracuje? Čo robí? No, ona robí ako čašničku. Presne, ale ja som tu len dočasne. Tak tomu verím, veď ho poznám. Počúvaj, Miňo, ty sa fakt nikdy nezmeníš. Ale čo si ty o mne myslíš? Prosím ta pekne, však ja tu naozaj potrebujem normálne, jak sa hovorí, pomocnú túto silu. Velice, vieš, ona... Vieš, aký tu je frmol? No, presne. No, veď vidím, práve sa na jeden frmol pozerám. Joj, ale to je ešte skoro. To ešte len bude. Tak tomu ver, že bude. Presne. A ty si odkiaľ moja? Však z Čukárskej Paky.